Čaute ľudia, ja som Kristy a vítajte... Dobre, ešte raz. Dal si tam prst. Čaute ľudia, ja som Kristy a vítajte pri novom videu. Takže toto video je ďalší Gate Haul, takže máme tu číslo 2. No a prečo som ukázala 4? Číslo 2. A máme tu zase veľa vecí, takže posnažím sa to trošku skrátiť, aby to nebolo že extra dlhé. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte odber, like, zdieľajte, komentujte, všetko možné. Budem veľmi rada. Road to 150 subscribers, takže ideme. Podľa mňa môžeme začať. Takže ako to prvé, tu máme trička. Takže máme tu toto tričko, je to taký crop top, ktorý ste mohli vidieť už v predošlom videu a už som ho mala na niektorých videách. Takže máme tu toto prvé tričko, je to toto biele, tento biely crop top. Neviem, čo k tomu mám viac povedať, proste vidíte sami. Je to priesvitné vzadu, preto si dám bielu podprsenku, len sa mi nechcel teraz zmeniť. Veľmi príjemná látka a neviem, čo k tomu viac povedať, proste je to super, takže ideme na ďalšie. Máme tu ďalšie to isté, len v ružovej farbe, takáto pekná cyklamenová ružová. Obidve sú 38, teda M-ko. Takže tu máme toto ďalšie tričko v cyklamenovej farbe. Je to úplne to isté, takže ideme ďalej. Takže ďalej tu máme takýto nádherný sivý top, úplne obyčajný. Toto je veľkosť 40, takže asi L-ko. Nikdy neviem, jak je to presne akože číslované. Ja som takže ML, záleží od strihu. Nikdy v živote som nemala takýto top, lebo proste som sa necítila v ňom úplne komfortne, ale tak som si povedala, že čo teraz vyskúšam. Však žijeme len raz. Takže mám tu tento top sivý. No a toto sa väčšinou nosí bez podprsenky, hej, logicky. Lenže ja veľmi nerada nosím proste šaty bez podprsenky, ale môžem to vyskúšať, možno mi sa zmení život. Takže takto to vyzerá bez podprsenky a trošku mi to padá, takže neviem. Uvidím, jak to ešte budem nosiť, ale páči sa mi to aj takto. Ďalej tu máme takýto fakt, že mini top, ale je to top. A už som ho mala na sebe raz, tu si môžete takto ramienka stiahnuť. Toto je veľkosť tiež 38, zo všetkého mám asi 38. Rozmýšľam, že si to kúpim aj v inej farbe, bola tam ešte taká hnedá alebo taká ružová. To neviem, či by sa mi hodilo, ale uvidíme. Hej? Dobre. Takže mám tu tento ďalší top a tento je fakt, že krátky, úplne, že krátky, ale toto je na také, viete, keď je 40 stupňov vonku, tak vám nebude teplo. A potom tu mám ešte dve tielka, jedno je takéto, s takou mašličkou, je to bavlna a cítiť už na látke, že proste je to extrémne teplé a reálne je mi v tom teplo, proste v lete, takže toto neviem, že kedy budem nosiť, ale už som to mala na sebe párkrát. A toto je tiež asi, že 38, áno, toto je 38, takže mám takéto nádhernej modrej farbe. Takže mám tu toto nádherné modré tielko, ktoré sa mi mega hodí podľa mňa a veľa ľudí povedalo, že to vyzerá dobre. A podľa mňa tiež. A keďže toto je taká, čo to je, ona je to bavlna a je to úplne také, že vám to proste snečne, chápete, ten trup. A vyzerá to dobre. A mám ešte v takéto bielej farbe a to som ešte nenosila, ale mega sa mi to páči, takže tak. Takže tu máme toto tričko v bielom. Takže je to úplne rovnaké. No a ideme teraz asi na gate. Au. Au, post-editor. Ja som editor. Ja som kameraman. Ďalej tu máme takéto biker shorts. Toto je 38 tiež. A je to mega dobré a je to úplne až po pás proste. Tuto. Takže čo je? Takže ďalej tu máme tieto biker shorts, nádherné čierne a ako môžete vidieť, tak je to úplne až proste túto po polku pása. Tak toto vyzerá z boku, tak toto vyzerá zozadu. Takže super. A sú mega pohodlné, inak nie je v nich ani teplo, ani nič, takže skvelé a určite ich využijem, sú mega dobré. Potom vždy som chcela mať ľudia, viete, také tie lanové, nádherné, voľné proste šaty a gate a proste všelijaké veci, takže tu mám takéto. Aby mi v lete nebolo teplo a toto je tiež 38 a toto je mega dobre to vyzerá. Takže ešte som to nemala na sebe, lebo toto počasie ľudia, toto leto nie je leto, toto je proste jeseň. Ale proste toto leto, ja som si myslela, že to bude najlepšie leto môjho života. Z programov, čo som mala doteraz, tak to je. Ale z toho počasia to počasie nepridalo. Takže ľudia, máme tu ľanové kraťasy, ktoré sú podľa mňa nádherné. Tu majú takýto pekný gombík,
zdetailovaný, vydetailovaný. Extrémne sú pokrčené, ale to je proste práca ľanu, hej, ono sa to nedá veľmi vyžehliť. Toto je z boku, má to jeden vačok, toto je zozadu, je to trošku priesvitné, ale nevadí. Takže máme tu takéto, neviem, jak sa to presne volá, ale asi parašút, gate alebo nohavice. Tuto majú takéto, viete si to stiahnuť tuto dole, aj tuto hore, toto je veľkosť 38. Má to tu vačky, je to pravdepodobne asi nepremokavé, čo bude, keďže je to šušťákovina. Takže ľudia, potom ďalej tu máme takéto tieto šušťákovinové gate, parašút. Tu má všade vačky, vačok jeden, tuto má ďalší vačok, ďalší, vzadu to nemá vačky, tak toto vyzerá zozadu, tak toto vyzerá z boku a tu si to môžete stiahnuť, tuto máte takéto, ešte je tu dole, toto je to. Takže ďalej tu mám tiež obidve veci alebo šaty z ľanu. Mám tu takúto mini košielku, ktorá je veľkosť 38, všetko mám 38. Proste tento rok som si povedala, že si kúpim nejaké veci z látky ľan, lebo proste, aby mi nebolo teplo cez leto. A k tomu mám takéto nohavice, ktoré sú tiež z ľanu. K týmto nohaviciam bola presne takáto istá látka, akože košela, ale bolo to rovnakej farby, ale povedala som si, že nechcem rovnakú farbu, lebo to je príliš set, takže som si povedala, že zoberem inú farbu. No, toto je taká krémovo-bežovo, neviem čo. A toto je viac do biela. Takže aspoň aj tak mečuje, hej, tá farba k sebe. Takže ľudia, teraz tu máme šaty z látky ľan. Máme tu košielku, máme tu dlhé až po zem gate. Tu je vačok, gumička. Máme tu peknú košielku, tak toto vyzerá zozadu. Tak toto vyzerá z boku. Je to mega pohodlné, takže nosiť to určite budem. A teraz sa ideme pozrieť na čiernu, fajnovú, koženú bundu. A potom, ľudia, mám tu takúto koženú, fajnovú bundičku, ktorá je vo veľkosti 40. Toto som si kúpila už nejak 2 mesiace, mesiac a pol dozadu a proste mega sa mi zapáčila. Už som to mala na sebe aj viackrát a proste mega dobre to vyzerá, takže nikdy v živote som nemala takúto bundu. Ešte si plánujem kúpiť nejakú riflovú, lebo aj tie vyzerajú dobre. A určite sa hodí vždy jedna kožená bunda do zbierky, takže tak. Takže ako poslednú vec, tu máme túto nádhernú koženú bundu. Milujem ju, je proste dokonalá, mala som ju na sebe už veľakrát. Tu si to tiež viem takto zapnúť. Takže takto vyzerá zapnuto. Toto si môžete takisto podopnúť ešte. A vyzerá to mega good, podľa mňa. No a potom som si kúpila ešte takéto čierne plavky. Vždy som chcela mať čierne, ale nikdy som nenašla. Lebo proste mi neboli dobré. A tu je k tomu spodok s takýmito peknými... Takto. Neviem, jak to mám nazvať, proste pásiky. Hej, sa tu pekne opálite. Tieto vám ukazovať na sebe nebudem, lebo prečo by som. Takže ľudia, toto boli všetky veci, ktoré som tuto pokúpila. Nebolo to všetko nejaké extrémne lacné, takže stačí nákup podľa mňa raz za 3 mesiace u mňa. Určite všetky využijem, aspoň dúfam. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte lajky, odbery, zdieľajte, komentujte všetko možné. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau.